Pokračujeme krátkou predpoveďou počasia. Utorok bude prevažne zamračené nízkou oblačnosťou a hmlisto. Na horách a cez deň miestami aj v nižších polohách jasno až polojasno. Nočná teplota minimálne minus 6 stupňov, denná teplota 0 stupňov. V stredu bude prevažne zamračené a hmlisto. Nočná teplota minus 7 stupňov, denná teplota minus 1 stupeň. Vo štvrtok bude oblačno až zamračené. Na horách miestami polojasno. Nočná teplota minus 8 stupňov, denná teplota minus 2 stupne. V piatok na nás čaká poloblačno až oblačno, miestami slabé prehánky od 1000 metrov snehové. Nočná teplota minus 9 stupňov, denná teplota minus 2 stupne. V sobotu bude mierne zamračené s nočnou teplotou minus 6 stupňov a dennou teplotou minus 2 stupne. V nedeľu môžeme očakávať sneženie alebo dážď so snehom. Nočná teplota minus 5 stupňov a denná teplota minus 1 stupeň. Nuž a sme v závere dnešných správ. Ja vám prajem príjemné predsviatočné dni a dovidenia v pondelok.